Na Slovensku zasahuje 4200 profesionálnych hasičov. Napriek tomu sú miesta, kde im cesta k nehode či požiaru trvá aj 30 minút. Na záchranu životov a majetku je to pridlho. Na prijatie nových hasičov nemá rezort peniaze. Rozhodli sa preto investovať do armády dobrovoľných hasičov, ktorých je u nás 90 000. Z nich asi 30 000 je schopných a ochotných aj reálne v prípade potreby zasiahnuť. Sú medzi nimi inžinieri, murári aj elektrikári. Najprv sa rozhodne správa všetkým členom a letí sa na zbrojnicu. Jeden štartuje, ďalší sa obliekajú, do tých 10 minút musí auto von. Rýchlosť výjazdu, ale aj cisternové vozidlá a dýchacie prístroje zaradili hurbanovských hasičov do Ačkovej kategórie v rozmiestnení síl dobrovoľnej požiarnej ochrany. Podobné kritéria splnilo na Slovensku asi 240 takýchto dobrovoľných zborov. Práve tá kategória A, tam sa už počíta priamym zásahom aj v vnútorných objektoch za použitie dýchacej techniky. Na ten prvý zásah, kde hasičský záchranný zbor má dojazd viac ako 15 minút. Kategória B počíta s masovosťou a najväčšia je kategória C, kde je k dispozícii viac než 1000 zborov. Rezort ich chce využiť pri dlhotrvajúcich lesných požiaroch či povodniach. Organizácia má vyše 60 členov. Máme mladých hasičov a dospelých, ktorí sú schopní ísť s tým pekným autom na zásah. Vždycky za takých 20 minút sme sa dali dokopy a išli sme tam, kde nás volali. Koníček dobrovoľného hasičstva sa doslova dedí z generácie na generáciu. Pre dobrovoľníkov je pomoc profesionálom podsta. Na toto sa už čakalo veľmi dávno. Budeme volaní k výjazdom viackrát. A tí, ktorí to robia zo srdca, tak sa takýmto, aj keď maličkostiam, tešia. Podpore z rezortu vnútra sa potešia aj obce, ktoré fungovanie zbrojníc financujú. Tento rok totiž ministerstvo na dobrovoľných hasičov minie až 5 miliónov eur a nakúpi im aj potrebnú techniku. Dotácie na tento rok začnú vyplácať už od 5. marca. To, ako sú dobrovoľní hasiči pripravení na pomoc profesionálom, bude odteraz skúmať komisia každý rok. Leona Kočkovičová-Fučíková, RTVS. Armáda vyraďuje techniku, ktorá môže obciam